6 stoických návykov za 7 dní. Sú chvíle, keď si uvedomíš, že nepriateľ nie je svet, ale tvoja vlastná, neukáznená myseľ. A ja som sa tam ocitol, plný úzkosti, roztržitý, zmietaný medzi povinnosťou a túžbou. A tak som si dal 7 dní. 1 týždeň na reštart so stoicizmom. Prvý návyk, víťazstvo nad ránom. Každé ráno pred východom slnka vstávam. Žiadny telefón, len ticho. Prvých 10 minút. Otázka od Marka Aurelia. Máš moc nad svojou mysľou, nie nad okolnostiami. Kým svet ešte spal, ja som už zvíťazil. Druhý návyk. Nahrať hluk poriadkom. Odstránil som notifikácie, e-maily, hluk. Namiesto toho 1 strana z meditácií. 1 myšlienka. Seneca. Častejšie trpíme v predstavách, než v realite. Zrazu som cítil pokoj a jasno. Tretí návyk. Telesná disciplína bez výhovoriek. Telo je sluhom mysle, ale ak ho neovládneš, ovládne ono teba. Studená sprcha, pôst, únava, každý deň. Nie pre ego, ale pre seba ovládanie. Štvrtý návyk. Zodpovednosť za čas. Čas nie je dar. Je to pôžička. Každé ráno. Je dnešný deň hodný toho, kým chcem byť? Nie o produktivite? O pravde. 5. návyk. Večerný audit. Každý večer. Ticho. Otázky. Čo som dnes spravil dobre? Čo musím napraviť? Bez viny. Len porozumenie. Jasnosť. 6. návyk. Menej slov, viac činov. Zaviedol som dobrovoľné mlčanie. Nie únik, ale sila. Tretie otázky predtým, než prehovorím. Musí to byť povedané? Teraz? Ja? 6 návykov. 7 dní. Trvalá zmena. Nie preto, že som zmenil svet, ale preto, že som zmenil seba. Stoicizmus ti dá silu čeliť chaosu. Nie pre každého. Ale ak si pripravený prestať predstierať, toto je tvoja cesta. Nech je svet hlučný. Ty buď neotrasiteľný. Ak ťa oslovila stoická cesta, daj like, komentuj a prihlás sa na odber. Zostaň silný. Zostaň tichý. Nové videá každý týždeň.